Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí Cool Combat. V tomto videu si ukážeme, ako prejsť level s menom Smrteľný zápas. Uchmatni drobné z čelustí smrti. Vyhraj hru, nazbieraj 8 minci. Po porážke supera sa vyvolá udalosť s menom porážka. A v tej udalosti môžeme nastaviť, čo chceme, aby sa stalo. V tomto príklade sa najskôr zistí cieľ udalosti, čiže ten bojovník, ktorého sme zabili, a ešte predtým, ako zomrie, povie: dostal si ma. No a tu sa nastavuje akcia pre všetkých prežúvavcov. Nastavuje sa tu ovládač udalosti pri porážke. Len našou úlohou nebude urobiť to, aby porazený súper ešte pred smrťou niečo povedal, ale aby sa v jeho blízkosti objavila zlatá minca. Udalosť defeat signalizuje, že bojovník bol porazený. Na riadku 2 najskôr vytvoríme nášho hrdinu, kapitánku. Na riadku 3 pridáme cieľ hry, ktorým je, aby táto kapitánka prežila. A ďalším cieľom hry je vyzbierať 8, v našom prípade minci. Máme tu ovládač udalosti pre udalosť zrodenia. V tomto ovládači udalosti sa najskôr v cykle While True zistí, kto sa zrodil, a potom ten, kto sa zrodil, začne hľadať najbližšieho nepriateľa, a ak ho nájde, tak na neho zaútočí. A tu máme udalosť pri porážke. Zazistíme, kto bol porazený, a potom si zistíme x-ovú súradnicu toho prežúvavca, ktorý bol porazený, a v rozmedzi minus 5 plus 5, ak to bude, dajme tomu, slepec 100, tak od slepca 95 po slepec 105 náhodne medzi týmito dvomi číslami sa objaví zlatá minca. A podobne sa bude správať aj riadok. Zistíme si najskôr y-ovú pozíciu porazeného prežúvavca, a potom k tej pozícii pridáme náhodné celé číslo rozmedzi minus 5 plus 5. To znamená, minca sa objaví maximálne 5 riadkov pod porazeným ogrom a 5 riadkov nad porazeným ogrom. Takže pridáme náhodné číslo využitím metódy random integer, a chceme, aby táto metóda nám vrátila číslo medzi minus 5 a plus 5. To znamená, že vráti čísla. Možné hodnoty sú minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. A na tom náhodnom mieste v okolí zabitého ogra sa objaví minca. Tak nechceme plot, ale chceme zlatú mincu. A stĺpec bude x, riadok bude y. Tu nastavujeme ovládač udalosti pre udalosť spawn. Ten ovládač udalosti pre udalosť spawn sa nachádza tu, a pre udalosť porážky sa nachádza tu. Tu už
známym spôsobom v náhodnom čase vytvárame jednotlivých prežúvavcov. Zisťujeme, či čas, ktorý uplynul od začiatku hry, je väčší ako spawn time, ktorý sme nastavili na začiatku 0. A potom na náhodnej pozícii slepec od 10 po 70 a riadok od 10 po 60 vytvoríme mančkina. A toho mančkina vytvárame tiež v náhodnom čase, pretože na riadku 32 času, ktorý uplynul od začiatku hry, pridáme náhodné číslo od 1 po 4. Takže ďalší prežúvavec sa objaví najskôr o 1 sekundu a najneskôr o 4 sekundy. Otestujeme si level, musíme vyzbierať 8 minci. To znamená, musíme zabiť 8 ogrov, po ktorých zostane tých 8 minci. Ak tú mincu náhodou neuvidíme, to znamená, že sa objavila hneď pod našim hrdinom. Tak, prvý minca. Druhý ogr. Minca bola hneď pod nami, sme ju nevideli. Dúfam, že práve som chcel povedať, že dúfam, že prežijeme. Musíme to robiť šikovnejšie. Takže program je v poriadku. Len to musíme, je to aj hra, tak musíme to hrať šikovnejšie. No, tak teraz sme to na druhý pokus dokázali aj dohrať. Toto bola zaujímavá lekcia, kde sme sa zoznámili s novou udalosťou Defeat porážka, po ktorej môžeme urobiť nejakú akciu. V tomto prípade to akciou bolo to, že ovládači udalosti pre udalosť Defeat sme nastavili vytvorenie minci v okolí mŕtvého prežúvavca.